Ahoj. My sme skupina Aqua City. Chcem ťa pozvať do Smolá a Hrušky, kde si môžeš užiť parádny program, bazény, ženy, výstrihy, Sauny, kryokomoru, najkrajšie hory na Slovensku, dojdi lesy. a zabav sa. Palec hore. Čau. Raz hore, raz dole, život na konzole, na chate, na čete, na tripe aj výlete. Hustý, aj krotký, tanec fľašou vodky, aj citrón, aj med, brutal house dead. Raz dlhý, raz krátky, len soboty a piatky. Natiahni, pritiahni, potom hneď vyťahni. Aj in, aj out, pionier aj scout. A ja, aj ju, na Skype aj synky. Na čom záleží? Na čom záleží? Na čom záleží? Dnešnej mládeži sám sebou, slobodný nad vecou. Každý je iný, byť sám sebou, slobodný od oblohou. Bez pocitu viny, niekto proti a niekto s nimi. Tu zápal, tam zákal, len aby bez neskapal. Disk napal, pisk vypal, kotol rýchlo pripal. A hackni, a krekni, a všetky baby sekni. Tu sadni, tam ľahni, prosím ťa nevychladni. Piercing, tuning, večer bodybuilding. Ying a yang, you so old, I'm very young. Download, offroad, na offroade snowboard, skateboard, iPod, pozri na ten billboard. Na čom záleží? Na čom záleží? Na čom záleží? Dnešnej mládeži sám sebou. Johnny Perfecto, Lady Mel. vás zdraví z Aqua City Poprad. Teraz sa ponoríme.